Zasnubuje sa Boží služobník Michal Božej služobníčke Saši v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Zasnubuje sa Božia služobníčka Saša Božiemu služobníkovi Michalovi v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Nečakaj, Saša, že Michal má byť ten prvý, kto teba má ľúbiť a ktorý ako prvý bude náplňať tvoje očakávania a potreby, ale buď ty tá prvá, ktorá ho ľúbi, ktorá bude naplňať jeho očakávania a to, čo potrebuje. A ty, Michal, nečakaj, že Saša má byť tá prvá, ktorá ťa má ľúbiť a ktorá má naplňať tvoje očakávania a potreby. Ale ty buď ten prvý, ktorý bude ju ľúbiť, naplňať jej očakávania a potreby. A keď budeme toto takto hľadať a robiť, nájdeme tým aj svoje vlastné šťastie. Michal, aj keď si muž, ako sa patrí, schopný, dnes si vyznal vo svojom sľube, okrem toho, čo si vyslovil, aj Saša, potrebujem ťa. Nie, že by si bol ako dieťa a nevedel sa sám o seba postarať, ale ako chceš ľúbiť, keď nebudeš mať koho ľúbiť. Jedine, že by si ľúbil sám seba. Saša, aj keď si schopná žena, dnes si vo svojom sľube, okrem toho, čo bolo povedané, vyznala: Michal, potrebujem ťa. Nie, že by si sa nedokázala sama o seba postarať ako dieťa, ale ako chceš ľúbiť, keby si nemala koho. Jedine, že by si ľúbila samu seba. My potrebujeme milovať, ale potrebujeme aj milovaní byť. A k tomu si sami nevystačíme. Mať hĺbku a mať výšku, teda zvislý vertikálny rozmer a zmysel, vtedy sa bude aj voda ľudského snaženia v nádobách vašich srdc premieňať na víno manželskej lásky, Božieho požehnania a Božej milosti. Lebo bude vo vašom živote prítomný Boh, s ktorým budete mať dočinenie a On spolu s vami.